Przed nami druga część konferencji prasowej z udziałem trenera ruchu pana Jana Kocjana. Zanim przejdziemy do pytań, bardzo proszę o podsumowanie dzisiejszego meczu. Tak, myslím si, že tých prvých 20 minút sme hrali, alebo boli sme všetci, aj my na ľavce, aj pivkaži na boisku pod prúdem. To nebylo 180, to bylo 230. Bolo bardzo dużo strát, Pivku sme neutrimali a po druhom, treťom podaní už mal protivník na nohách a bolo tam vidieť bardzo veľa nervozity u pivkáže, že nestačí len veľa chcieť, ale treba hrať aj s rozumom, treba hrať aj s takým väčším pokojem a to nám brakovalo v tých prvých 20 minútach a musím povedať, že protivník mal 2-3 vyložené šance a išiel do toho vedenia, potom sme sa dostali znovu do meču, ale stále to nebolo ono, až niekedy ku koncu tej peršej púlky sme trochu utrimali pivku, trochu sme hrali, ale stále to nebolo ono a v tej druhej púlke peršej časti sme tam mali hneď od počiatku dve veľké šance, kedy Filip Stažinský prakticky do prázdnej brány mohol dať na 3-1, v zápätí udežil tiež vedľa. Takže nakoniec to bolo 2-2 a znovu sme sa triasli o ten vyník, až prakticky dneska ten, ktorý tam je na to, aby tie bránky bránil, rozhodol zápas. Stažu dal 2 bránky, takže Žiša zastúpil Kušvíka tam v ataku, ale nemyslel, že to tak bude každý meč a tá ofenzíva sa musí zlepšiť, ale sme radi, že ten zápas máme za sebou, aj keď ten vynik v puchároch nie je ideálny, ale ideme valčiť aj do Vaduzu s tým, že sme hovorili aj teraz v šatni po meču, že aby sa tá naša droga európejská neskončila už v prvej runde, spravíme všetko preto, aby naši kibici videli ešte jeden meč tu v Gliviciach a aby tu byl štadión plný.